Ahojte, vítajte pri minútke pre zdravie. Dneska sa nachádzame špeciálne na bratislavskom Draždiaku, povieme si niečo o opalovaní. Takže pri opalovaní si hlavne dajte pozor na využívanie krémov, ktoré majú UVA a UVB ochranný faktor. UVB je to, čo nás opaluje, UVA je to, čo poškodzuje elastínové a kolagénové vlákna, to znamená, že pleť stráca, alebo teda celkovo pokožka stráca pružnosť. Ďalej by som minimálne týždeň alebo dva pred dovolenkou alebo pred obdobím, kedy budete dlhšie vystavení slnku, využíval multikarotén, najlepšie od Nutrilite. Prečo je dobrý tento multikarotén? Multikarotén sám o sebe je vlastne antioxidačná látka, ktorá pôsobí aj antifotooxidačne, čo vlastne znamená, že vaše opálenie vydrží dlhšie, bude kvalitnejšie, nespálite sa tak a dokonale ochránite svoju pleť. Prajem vám príjemný zvyšok dňa. Ahojte.